sobotu, 9. apríla si všetci milovníci badmintonu mohli prísť kvalitne zasúťažiť na veľkonočný Teatro Supermix. Bol to turnaj, na ktorom sa zišlo 17 družstiev a súťažilo sa v spôsobom hry švajčiar. Ako by turnaj zhodnotil hlavný organizátor? Tak z pohľadu organizátora sa nám podarilo naplniť vlastne tú kvótu. Tohto roku sa nám zúčastnilo 34 ľudí, čiže 17 párov. Sme hrali ten náš klasický akože supermixový losovací turnaj, čiže sme spokojní. Trošku sa posunul ten termín veľkonočného kvôli neprítomnosti niektorých cez Veľkú noc, takže akože sme spokojní s účasťou. Po náročných dueloch sa nakoniec rozhodlo o víťazných postoch. Na 3. mieste sa umiestnili Oliver Vidinský, Filip Lorenz s 33 bodmi. Druhé miesto obsadili Monika Mrázová a Dominik Zlatoš s 34 bodmi a víťazmi s 35 bodmi sa stali Silvia Mičinská a Vladan Pevný. A čo badminton chystá do budúcna? Na budúci týždeň hráme posledné kolo 3. ligy ešte. Tam by sme mali potvrdiť celkové druhé miesto B. V auguste chceme organizovať ten náš letný turnaj. No a tohto roku sme sa zapojili do tej MBL-ky. Na budúci rok sme chceli pokračovať v tej MBL-ke. Je to mesačne, ako každý mesiac jedno kolo pre verejnosť vlastne, aby sa si zahral tým ligovým systémom. To sú také plány. Ďalšia vec ešte, zúčastnia sa naši mladí na budúci týždeň na majstrovstvá Slovenska do 13 rokov, potom o ďalšie 2 týždne do 11 rokov a do 15 rokov. Čiže máme skoro v každej kategórii účastníkov majstrovstiev Slovenska. Uvidíme, dúfajme, že skončia čo najlepšie, lebo mladá Natália Lázarová má nádej na medailu. Dúfajme, že ju potvrdí tú nádej. Amatérska hokejbalová liga tiež nelenila a odohrala zápasy 3. kola. Prvé stretnutie dňa bolo Salamanders versus Bulldozéry. Tento duel skončil magickým výsledkom 11-1. Skórovali Mikolaj 4-krát, Anna Hric Ovári 2-krát a Lang raz. Zápas Dragons Befora versus Losers sa skončil predčasne po vsietení 5. gólu hráčom družstva Losers. Čím konečné skóre upravili na 1-5 a góly nastrieľali Báňas 2, Kolárik, Luca a Lukáč po jednom. Stretnutie Red Devils a hecnuté pecky skončilo vysokým rozdielom 5-15. O góly víťazného mužstva sa postarali Madač 6, Pavlík 3, Alexa 2, Forgáč, Gonos, Vavrek a Maliňák po jednom góle. V sobotu o 10., 12. a 14. hodine sa na multifunkčnom ihrisku sídliska Juh odohrá 4. kolo amatérskej hokejbalovej ligy. Fanúšikovia stolného tenisu si v ten istý deň prídu na svoje, keďže v priestoroch Geológu Rožňava sa odohrajú 3 stretnutia. Prvé o 10. a ďalšie o 13. a 16. hodine. A o 16. hodine sa odohrá aj stretnutie 4. ligy futbalu. Proti Rožňavčanom nastúpia Veľké Kapušany. Všetci ste srdečne vítaní. Nedeľný deň patril basketbalistom. V doobednejších hodinách odohrali 2 stretnutia so svojimi superkami Ežeška Unión Pres Košice naše mladšie žiačky. Prvý zápas sme prehrali 37-47, ale druhý sa našim dievčatám podarilo vyhrať vysoko 85-24. O 15. hodine svoje odohrali aj muži. Na domácej palubovke vítali súpera PU Akademik Prešov B. Rožňavčania držali celé stretnutie vo svojich rukách a tak sa im podarilo zvíťaziť v pomere 53-43. Najviac bodov dal Lichvár, a to 20.